Číslo 10. V roku 2006 bol čierny diamant Orlov vydražený za $352 000, ale dnes sa hovorí, že jeho hodnota sa ľahko pohybuje v miliónoch, teda ak majiteľom nevadí, že má veľmi temnú minulosť a možno v ňom straší. Diamant pochádza z Indie a údajne bol okom v soche Brahmu, boha v hinduistickej tradícii, ktorý vraj všetko stvoril. Údajne bola ukradnutá z tváre vyrezávaného boha v štýle Indiana Jonesa a viackrát odovzdaná. Najmenej 3-krát sa to skončilo smrťou jej majiteľa samovraždou. Neskôr v 50. rokoch minulého storočia ho znovu vyrezali a zrazu sa zdalo, že kliatba je prelomená. V roku 2006 sa diamant objavil na červenom koberci pri udeľovaní Oscarov na krku Felicity Huffmanovej. Čo spôsobilo, že jeho zlé žužu vyprchalo? To sa možno nikdy s istotou nedozvieme. Číslo 9. Vlasy. Po dokumentárnom filme Framing Britney Spears je jasné, že paparazzi aj fanúšikovia by urobili čokoľvek, aby ju získali, hoci sa to dalo odhadnúť podľa jej piesne Piece of Me z roku 2007, keď si oholila hlavu. Obchod vlasy predal za viac ako $1 000 000, vrátane jej držiakov na chvosty, zapaľovača a energetického nápoja, ktorý v obchode pila. Relikvie pre Supermana, trochu strašidelné pre kohokoľvek iného. Číslo 8. Kráľovná Viktória jej nohavičky. Predtým, ako ste si mohli kúpiť spodnú bielizeň náhodných ľudí na internete, ste si mohli za pekný peniaz kúpiť bývalé kráľovné, teda prababičky súčasnej kráľovnej. Spodné nohavičky sa v roku 2015 predali za $16 300. Boli na nich vyšité jej iniciály a boli v perfektnom stave ako každá iná pamiatka. Boli uchovávané v miestnosti s kontrolovanou teplotou zabalené v tkanive. Číslo 7. Ruky mu vzdorujú. Toto mrazivé zobrazenie, obraz s názvom Ruky mu vzdorujú od Billa Stonehama, bolo dokončené v roku 1974. Nie je to najdrahší obraz, aký sa kedy predal. Stál len $1025, ale skutočnosť, že niekto zaplatí viac ako $1000 za to, aby sa naň pozrel viac ako raz, je sama o sebe desivá, najmä ak si uvedomíte príbeh, ktorý sa skrýva za obrazom s takýmto kurióznym názvom. Legenda o obraze hovorí, že malá dcéra majiteľa obrazu rozprávala svojmu otcovi, ako sa dve zobrazené deti neustále hádajú. Otec, aby jej dodal pokoj, nastavil kameru citlivú na pohyby, aby dokázal, že sa nemá čoho báť. Ak ste videli niektorý z filmov o paranormálnej aktivite, viete, čo bude nasledovať. Podľa príbehu bolo na záberoch vidieť, ako chlapec vylieza z obrazu. Majitelia obrazu trpeli nepokojom, chorobami, horúcim vzduchom vychádzajúcim zo samotného obrazu a dokonca aj 3 úmrtiami. Niektorí tvrdia, že už len pohľad na obraz na eBay viedol k paranormálnej aktivite v ich domoch. Odvážte sa naň pozrieť online. Buďte naším hosťom. Číslo 6. Capote z Ashes. Truman Capote bol skutočne výnimočný človek, známy tým, že raňajkoval v Tiffany's aj chladnokrvne. Jeho rozsah bol neuveriteľný a jeho postavy boli excentrické a dráždivé. Po jeho smrti v roku 1984 bol jeho popol uložený do japonskej drevenej schránky a odovzdaný Joanne Carsonovej, bývalej manželke Johnnyho Carsona, až do jej smrti v roku 2015. Za ten čas bol popol ukradnutý a vrátený proti všetkému podivnému. V roku 2016 sa anonymný kupec sľúbil, že Capote mu umožní pokračovať v jeho dobrodružstvách a zaplatí za jeho popol $45 000. Číslo 5. Krabica Dbbik. Ak ste niekedy videli film Posadnutosť z roku 2012, táto škatuľa bola preň inšpiráciou, ktorá zaujala. Ako ste však mohli pochopiť z názvu, dej je hlavne o zlom duchovi, ktorý posadne ľudí prostredníctvom tejto veľmi špecifickej pamiatky. Dbbikova skrinka údajne pôvodne patrila človeku, ktorý prežil holokaust a dostala sa do rúk majiteľov, ktorí o nej majú čo povedať.
Jeden tvrdí, že smrdí ako mačka, moč alebo jazmínové kvety, iný, že mu po ňom vypadali vlasy, nikdy nezostane dlho v rukách jedného majiteľa, často sa znovu objaví na predaj na eBay. Číslo 4. Ak neviete, kto je doktor Jack Cavokian, čaká vás mrazivé zistenie. Často sa o ňom hovorí ako o doktorovi smrti. Cavokian bol lekár, ktorý celý život presadzoval samovraždu s pomocou lekára. V roku 1990 začal predvádzať so ženou menom Janet Atkinsová. Vystupoval s nimi po celej krajine a v roku 1998 dokonca účinkoval v relácii 60 minút. Niektoré z týchto asistovaných samovrážd boli skutočne vykonané v tejto dodávke Volkswagen z roku 1968, ktorá bola neskôr predaná za $32 500 a umiestnená v múzeu s paranormálnou tematikou. Bez ohľadu na to, či tieto asistované samovraždy boli alebo neboli skutočne odsúhlasené, v celej dodávke sa objavilo niekoľko strašidelných vibrácií. Číslo 3. Replika Annabelle. Dobre, nie je to originál, ale táto replika bábiky Annabelle sa predávala na eBay za vysokú cenu bez sprievodných zlých duchov. Ak bábiku Annabelle nepoznáte, pôvodne ju našli a uchovávali Ed a Lorraine, odborníci na paranormálne javy, ktorí boli znázornení vo filme Conjuring. Samozrejme, tá, ktorá sa predávala na eBay, sa podobala na filmovú verziu a nie na skutočnú Annabelle, ale aj tak sa predávala za $2500. Číslo 2. Ostrov Povalia. Presne tak, viac ako len bábka alebo dodávka je tu celý strašidelný ostrov, ktorý sa predal za $672 000. Ostrov sa nachádza medzi Benátkami a Lio a jeho história siaha až do roku 400. Od roku 1700 až do roku 1968 sa ostrov používal ako karanténa pre chorých na mor a iné choroby, neskôr sa stal psychiatrickou liečebňou a nakoniec bol zatvorený. Odvtedy je úplne prázdny, odhaduje sa, že na tomto malom ostrove je pochovaných takmer 100 až 50 000 ľudí v tzv. Morových jamách. Číslo 1. Ed Gein. Možno ste videli film Psycho aj počuli o Ete Greenovi, ale nevedeli ste, že ide, aspoň v inšpirácii, o tú istú osobu. Green bol muž z Wisconsinu, ktorý mrzačil telá svojich obetí a z ich kože vyrábal doplnky, závesy, rukavice a iné veci. Samozrejme, aj iní hororoví zloduchovia mali vlastnosti a charakteristiky Eda Geina. Na aukcii niekto predal 25-galónový kotol, do ktorého Guy vyhadzoval vnútornosti svojich obetí. Prekvapivo sa našiel kupec. Hviezda filmu Dobrodružstvá duchov.